Vážení občania, občianske združenie Klub nezávislých vzniklo za účelom vyplnenia prázdneho miesta na mape Trebišova v oblasti záujmovej činnosti, organizovanej v súťažiach krajských, celoslovenských aj v medzinárodnom meritku. Súčasťou nášho podporovania je činnosť rôznych združení a jednotlivcov, ktorí vykonávajú aktivity sporadicky alebo pri konkrétnych výročiach. Had me a blast. Summer loving happened so fast. I met a girl crazy for me. Na sídlisku Stred pred 2 týždňami sľúbili sme, že ak bude záujem aj zo strany iných spoluobčanov, tak sprostredkujeme pre nich takéto popoludnie. Túto akciu na severe robíme prvýkrát. Ľudia nie sú zvyknutí možno na takéto akcie, ale predpokladám, že akcia bude mať úspech. Dnešnú akciu organizuje Klub nezávislých s podporou strany Zelených vlastne na podnet spoluobčanov, pretože keď sme otvárali pred 2 týždňami čiastočne zrekonštruované ihrisko na sídlisku Stred, bola požiadavka, aby sme takúto podobnú akciu urobili aj na ostatných sídliskách, respektíve častiach mesta Trebišov. Takže vypočuli sme vlastne hlas ľudu. Klub nezávislých s podporou stanov Zelených organizuje opäť jednu akciu, s ktorú robíme tzv. Rozlúčka s letom. Robíme to na sídlisku Sever, robíme to najmä pre deti, aby aj deti na sídlisku Sever mali možnosť sa zabaviť ako na ostatných sídliskách. Chlapcom som prišiel trošku vonku, to je to pekné, no, že také pre deti robia zadarmo. Ešte tu v Trebišove. To je výborná akcia pre deti, pre mládež, že by sa vyhrali, uvoľnili. Sú tu pre deti dobré akcie a najviac sa mi tu páčil Aladin. Aj Big. Mne sa tu páčil Big a aj kopanie, že som si to mohol užiť, že som to mohol zažiť. Toto stretnutie je vlastne na podnet vás, občanov. Poriada ho, pre vašu informáciu, Klub nezávislých s podporou strany Zelených pod vedením pána inžiniera Jana Gregu. Konečne sa našiel niekto, kto dokáže niečo urobiť, lebo zoberme si takí ľudia, keby boli viacej tu v Trebišove, tak možno by to inakšie vyzeralo, ten náš Trebišov. Dovoľte, aby som vás ešte raz privítal, zaprial vám pekné počasie, mnoho veselých chvíľ, pretože vás čaká pestrý program. Určite je to jedno z zaujímavých podujatí v meste Trebišov zorganizované touto skupinou ľudí na veľmi peknom, vo veľmi peknom prostredí na sídlisku Sever, kde je hodne mladých rodín, veľa malých detí. A my sme radi, že nás pozvali na takúto akciu, že sa môžeme zúčastniť aj naša folklórna skupina Furmane. Za 2 ročky verne očekala a na treci horko zaplakala. V Trebišove si musíme uvedomiť jednu vec, že už by sme mali prestať s tým, kto je opozícia, kto je koalícia, kto je červený, kto je ružový, ale mali by sme zjednotiť svoje sily pre prospekt celého mesta. Taký ako je Klub nezávislých Zelených, keby bolo trošku viacej v Trebišove, tak vyzeralo by to trošku lepšie. Tak to má byť, aspoň troška pre ľudí. To, čo sa robí, tak aspoň to je pre ľudí, hej. Bol som už na 3. akcii a mne sa to páči. No, páči, lebo to je prvýkrát tu na severe, ešte sa nič také tu nedialo pre deti, ani pre dospelých, ani pre deti, tu nič sa nerobí. Deti majú radosť a s nimi aj rodičia vyjdú vonku a troška si oddychnú od stereotypu. Deti zahrať rôzne hry, či už športové alebo vedomostné. No a za svoju aktivitu vlastne budú odmenení sladkou odmenou. My chodíme pravidelne na akcie, lebo syn má rád tieto atrakcie
A si myslím, že celkom dobré počasie, takže v podstate sme spokojní so všetkým. Je to veľmi pekná akcia pre deti. Aspoň deti majú takú zabavu, bo v Trebišove je veľmi málo. Som tu hlavne kvôli deťom, bývam tu blízko. Veľmi sa mi páči táto akcia v Trebišove, mohlo by to byť aj častejšie. Čo sa týka dnešnej akcie, sme veľmi spokojní aj návštevnosti ľudí, detí a takisto aj počasie. Páči sa mi tu šmykálka naviac. Ten hrad, bík a toto, čo sa tu ťahá. Jak sa to volá? Spomaň máš pri vysokú rýchlosť, vnímam ju len šiestým zmyslom. Mám závrat. Do kostela zvonia dziewczata, wszystko za moja milá plače. Zatiaľ sa nám spieva celkom dobre, počasie je pekné, všetko je v poriadku. Zabra oceľová, bude žena moja. Vzhľadom na počasie, aké sa ukazovalo a aké je, tak tá účasť spoluobčanov si myslím, že je primeraná. Trošku by bolo lepšie, že by trošku sa viacej tu urobilo v tomto Trebišove ako doteraz. Boli len také sľuby a zoberme si tak, že nič sa tu v Trebišove nedialo. My sme aj sympatizanti klubu nezávislých, takže máme aj... Dostali sme včera ako upozornenie SMS-kou, takže sme vedeli, akože áno, pán Grega, vieme, že on je vlastne organizátor a my sme sympatizanti, takže vlastne tešíme sa, že robí niečo pre Trebišov, lebo si myslím, že je tu toho strašne malo, hlavne pre deti. Tu pre naše sídlisko určite je čas na zmenu, lebo tu bývame už 25 rokov a skoro nič sa tu za tých 25 rokov neudialo na našom sídlisku. Chcem sa poďakovať organizátorom a hlavne pánovi Gregovi za to, že organizuje takéto akcie v meste Trebišov, pretože takéto akcie tu chýbali a dúfam, že už nebudú chýbať, keď klub nezávislých spolu so stranou Zelených začal vyvíjať takúto aktivitu. Naším cieľom aj s pánom inžinierom Gregom je urobiť mesto Trebišov krajším a prekvitajúcim hlavne pre mládež. On je dobrý človek. Je opoznám, tam stojí za mnou. Začal, keď boli niektorí tam len sľubovali, cesta sa urobí, toto sa urobí, toto. A hovorím, nie je to o tým všetkom. Sú nejaké projekty, ktoré sa dajú sem dotiahnuť a skrátka musia tam byť ľudia, ktorí by to mohli realizovať toto. Verím tomu, že po tejto akcii budú ďalšie akcie, že nám opäť na ostatných sídliskách vyjdú ústrety a najmä obyvateľia druhých sídlisk sa ozvú, že chcú takéto akcie a my, klub nezávislých s podporou strany Zelených, určite nám im vyjdeme vhod. Touto akciou končíme oficiálne leto. Môžem povedať za členov klubu, že týmto naše aktivity nekončia, pretože budeme podporovať podľa požiadaviek občanov aj ďalšie akcie, ktoré vlastne vzídu z ich potrieb. Aj preto si myslím, že by mohla nastať nejaká zmena. Je čas na zmenu a o to sa snažíme aj my z klubu nezávislých. Som veľmi pekne chcem poďakovať touto cestou, že vlastne niečo organizuje, lebo si myslím, že je to super niečo. Sa robí konečne v Trebišove, tak dúfam, že budeme mu držať prsty, aby vyhral vo voľbách. Ja inak, pán Grega, dvíham ruku. Dosť. Rád by som pripomenúť aj smerovanie našej aktívnej podpory k zlepšovaniu životného prostredia a čistoty mesta. V súčasnosti vyrábame ochranné klietky na kontajnery pre domový odpad otvárané čipovou kartou. Záujemcovia bytových spoločenstiev, nahláste svoje potreby a do 7 dní vám ich dodáme bezodplatne. Chcem podotknúť, že činnosť nášho klubu nie je smerovaná k suplovaniu činnosti mesta. Vieme, v akej finančnej situácii sa nachádza naše mesto a súčasne ale aj vieme, prečo a kto ju zapričinil. Máme za to, že vy, obyvatelia, nemáte pociťovať deficit finančných prostriedkov a preto aspoň čiastočne sa vám snažíme vaše potreby uspokojiť.
Naša ponuka pre vás bude aj naďalej rozširovaná a preto vás pozývame na dialog, ktorého konečným výsledkom bude riešenie vašich problémov. Povedzte, čo vás trápí a my vám pomôžeme. Naša doterajšia činnosť môže napovedať, že nie sľuby z dielne baróna Prašila, ale realita je to našou najlepšou odpoveďou. Tešíme sa na spoluprácu s vami.